Ahojte moji drahí, znamenie raka, vítam vás pri vašom výklade a je to na 7 dní, takže tento výklad nemá časový limit, kedykoľvek si ho nájdete 7 dní dopredu, takže ideme na to. Milý Archaniel Michael, Všemohúci Bože, ktorý si na nebesiach. Ešte raz. Znamenie raka 7 dní. Čo môžu očakávať ráci 7 dní? 7 dní. OK. Takže my tu máme posledný súd, Last Judgment. A to, čo vieme o tomto je, že ono tu je, že je vo väzení a už sa súdi. Ale Judgment je karta znovuzrodenia, je to karta takej slobody, oslobodenia. Ale to prvé, čo vám vypadlo, je, ak ste nevideli výklady na november 2025, ktoré sú dva, jedno bonusové a jedno hlavné, a tak si pozrite, lebo myslím si, že súvisí veľmi s tamtým výkladom. To, čo vy nevidíte momentálne, a asi aj nie, že by ste nechceli byť, alebo že by ste boli tak možno nejakých energiách, ktoré nie sú veľmi dobré, ale to je o tom, že nevidíte prekvapenie, ktoré k vám ide. Vôbec nemáte tušenie o prekvapeniu, čo k vám prichádza. Čakajú vás dobré správy, čaká vás zber úrody s kartou Seven of Pentacles a Page of Wands. Sú to správy, ktoré vás potešia. Knight of Cups, dobrá, je to správa, proste nejaká romantická ponuka alebo ponuka dostanete. Povedz, Milý Archaniel Michael, Všemohúci Bože, ktorý si na nebesiach. 7 dní. Čo môžu očakávať ráci? 7 dní. 7 dní, výklad na 7 dní. Nový život. Za 7 dní nový život? Niekde hlboko v sebe stále dúfam, že im chýbam tak, ako oni chýbajú mne. Znamená to, že vám možno niekto chýba, alebo chceli by ste, aby niekomu ste chýbali. Táto karta má byť v inom balíčku, kde mám napísané, a ona je tu zapotrošená. A vyšla spolu s kartou zlodej. Možno niekto čo znamená karta zlodej pre rakov? Karta zlodej pre rakov na 7 dní. A čo to má so zlodejom, Bože môj? Attention. Vychádza tu jedna situácia, ktorá mi ide na rozum. A je tu nejaká situácia, že vy máte mať nový život. Áno, to, čo vy nevidíte, je nový život. Je tu veľmi silná energia esopalíc. Nový život, nová kariéra, nové veci, nové zážitky, možno nový život, hej. Ale tu je sústredenosť na toho zlodeja. Sústredenosť na to, že vy ste už v pozore. Znamená to, ako keď v kúse vám niekto kradol, v kúse niekto, viete, tak si tam nainštalujete kameru už, ste pozornejší, viete, keď vám niekto stále kradne niečo. Tak toto robíme my ľudia, hej, keď nechceme, aby nám už kradli, tak už dáme lepší pozor, či tam psa dáme, alebo kameru a takéto veci, hej, že by už sa nekradlo. Ale aj vo živote to robíme.
Ak stále niekto ubližoval, stále nám niekto niečo bral, či nápady, či odoberal šťastie, kradol, tú takú vnútornú radosť, zničil vám celkovo, úsmev vám vzal, ukradol vám úsmev, dobrú náladu, všetko vám môžu ukradnúť. Všetko sa dá ukradnúť, všetko, verte mi, všetko sa dá ukradnúť. A ak neustále sa to vám dialo, raci, znamená to, že ste v pozore. Všetky kamery, všetky psy, pretože už si nenecháte ukradnúť nič. A na to dávate pozornosť. No čo vy dávate pozornosť na to, zatiaľ v podstate nevidíte, že k vám má prísť hojnosť, áno, a nové príležitosti. Pay, debit, pay off. Musím dať toto. Dlh splatený. Stará ťarcha, zvyky dlhov sú z vás a vášho života odstránené. Takže všetko bude odstránené, zaplatené a už nemáte nič, čo by ste, lenže tu ste vyrušovaní. Kontrolujte svoje myšlienky a také ako keby činy alebo akcie. Zostaňte, pomáha to zostať sústredený. A ešte je tu congratulations, you did it. Je to karta The Lovers a Four of Wands. Four of Wands je karta harmonie, svadby, oslav, radosti, pocit domova. A karta The Lovers je vyber si. A je to aj hlboký cit, láska. Čo ešte pre znamenie raku? 7 dní. Niečo si ťaháte do života. The High Priestess a Mák. Veľmi silná energia, pretože magician je veľmi, niektorí ľudia takí sú. Oni čo si predstavujú, oni na čo myslia, to si priťahujú do života. Títo ľudia, to vidíme ich a povieme si, wow, a ja chcem takto, ale nie na každého to funguje, hej, a oni potom robia všetky tie kurzy a všetky tie, že takto to robte, takto to robíte, to môžete robiť a platiť tisíce, aj tak si nevymanifestujete nič. Pretože to nefunguje nie každý je mák. Áno. Takže niekto iba má všetko, máte všetko na to, aby ste si pritiahli. Vy si niečo priťahujete a priťahujete si očividne nový život, pocit domova, harmóniu, pokoj, vyplatené dlhy. Je tu súd, znamená, že nejaké súdne spory budú na váš prospech. High Priestess vy ste. A toto vyšlo asi aj na bonusovom videu High Priestess. Veľmi ukazuje, ste veľmi, čo robí channeling, ťaha od Boha samotného, ste napojení na Boha samotného, kedy vás vedie a celá táto anielská ríša vedie vás a dáva vám smer ako keby, áno. To, čo vy sa rozhodnete spraviť za 7 dní, je odísť od súťaživosti, odídete preč od, možno prestanete komunikovať s niekým, ale aj, že seknete to a proste nie. No, poviete si, už stačí, už dosť. Čo ešte pre znamenie raka, a 7 dní. Mali ste tam rytier pohárov, čo je karta romantiky a romantickej ponuky. No tu máte, áno, je to soulmate, je to vaša spriaznená duša, ale ste oddelení, ste separovaní od vašej spriaznenej duši. Ste oddelení od seba.
A tu máte ešte raci, nechajte ísť ex. Je čas si vyčistiť energiu. Takže vyčistiť energiu od svojich ex, neporovnávať a už nechať ísť to, čo sa stalo a čo ste mali s ex priateľmi alebo tak. Proste nechať to tak. Bolo. Znamenie raka. Raci za 7 dní. To odporúčanie, ako keby od Boha bolo. Za tých 7 dní dozviete sa niečo, alebo budete počuť niečo, čo si poviete, to je somarina, to je blbosť. Niekto sa bude snažiť vás presvedčiť, že je to tak, ale nie je to tak. It's a bullshit. No, to, čo tu je, nevždy som anjel. Znamená to, že nemusíte vždy dať na seba, hej, keď niekto je ku vám zlý alebo takto raci. Aj nemusíte byť anjelom za každým, ale aj vy máte, niekedy vám buchnú nervy a poviete niečo, alebo proste poviete na rovinu, že to vám niečo nepáči, alebo takto. Ak je to bullshit, poviete, je to bullshit, je to somarina, je to klamstvo, hej, nemusíte stále, že hrať herecké hry, že no vieš, to je tvoj názor, no vieš, no ako, tak čo ti poviem, no to tak to je, no. Ale vy nemáte tento názor. Absolútne s tým nesúhlasíte, čo tá osoba hovorí, ale vy nechcete, hej, vždy chcete byť za dobre s každým, tak poviete, no hej, no. To čo spravíš? To tak to je, no. Máš pravdu, no. A vôbec to s vami nesúzni. To je bullshit. Áno. Ďalej, čo tu odporúčanie je na týchto 7 dní, je neotáčať sa späť. Znamená to, že niečo zanecháte za sebou a neotáčam sa späť. Už sa nepozrie. To je Eight of Cups. Eight of Cups je karta, ktorá on odchádza preč a necháva za sebou všetky poháre. Lebo už sa ani nepozerá. Proste necháva to za sebou. To, čo bolo, bolo. Je to minulosť. Ďalej, čo tu je zaujímavá karta, je, že to prejde. Tak ako keď vám niekto povedal, to prejde, neboj sa. Všetci tam okolo sa smejú a ona plače. To prejde. Znamená to, že za týchto 7 dní niekto sa bude snažiť proste, ako keby niekto sa snažil, možno to súvisí s tým, že hlboko v sebe dúfam, že chýbam tak, ako oni chýbajú mne, alebo je to len o jednej osobe, áno, a niekto vám povie, že nechaj to tak, to bude v poriadku, neboj sa, alebo vy sami sebe poviete. Možno to súvisí s tým, raci, alebo to súvisí, že prežívate niečo, že to prejde, že to je len dočasné, že to je len nejaká etapa a bude dobre, áno. No a ďalej, čo odporúčanie je, starajte sa o seba, to je taká starostlivosť. A potom je tu nerobiť nič je tiež fajn. Takže môžete to robiť, ale aj nemusíte. Takže ak na vás niekto taký tlak robí, alebo to, a vy si poviete, už mám toho dosť, ale stále robíte, lebo to nemusíte. Môžete to robiť, no nemusíte. Proste nerobiť nič, takisto nič neznamená, pretože očividne potrebujete sa viac starať o seba, viac ísť do seba. Nemusíte stále byť anielikom, ale aj povedať na rovinu, alebo aj keď sa rozčulíte, alebo čak, to neznamená, že teraz ste nejaký zlý človek. Proste nie ste vždy anielom. Vy nie ste aniel, áno, to znamená, že vy, no, nikto nebudeme tak, ako Boh je, že on je taký pokojný.
Takže tak, moji drahí, znamenie raka. Ja si myslím, že tento týždeň bude celkom rýchlo, fast, ako už bude koniec týchto 7 dní, takže naozaj, ak sa rozhodnete nerobiť nič celých 7 dní, fajn, je to takisto dobré. Ak niekto bude sa snažiť vám dávať bullshity do hlavy, povedzte na rovinu, je to bullshit, nie je to tak. Daj mi pokoj s tým, áno, na rovinu. Ďalej, čo je, niečo nevidíte, čo k vám prichádza. Tento týždeň by malo prísť niektorým z vás nejaký nový život, nové začiatky, nové veci, áno. Ešte poslednú kartu pre znamenie raka. Nový začiatok. Ráci, nový začiatok. Krásna karta, The Fool. Je to sloboda. Nielen nový začiatok, ale aj sloboda. Je to to, po čom túžite, ten vietor vo vlasov a krásna nadýchnutie sa, že je to nádych, áno, je to niečo úžasné, po čom vy túžite. Ešte čo znamenie raka, 7 dní. Tento týždeň, 7 dní. Vaše sny, lebo ona sníva, jej pripomína tá vôňa toho koláču, jej pripomína domov, pripomína jej možno minulosť, pripomína jej pokoj, harmóniu. Áno, jej to pripomína. Takže vy máte The Fool, nový začiatok a oslobodenie, sloboda. A máte tu sny, znova nájdenie pokoja. Takže tento týždeň pre vás bude veľmi, veľmi dôležitý vo vašom živote. Nechajte to plávať, áno, takže nechajte to prirodzene ísť. Naplnenie, áno, ale máte starosti, máte veľa starostí. Takže je to pre vás nový začiatok, fresh start a start a a ja sa s vami lúčim a uvidíme sa už čoskoro pri ďalších výkladoch na znamenie raka. Teším sa, no majte sa mi pekne, pa.